Ty vole! Pripojím sa dneska do tej hry! Dosť, že to beží na 30 FPS, pretože ju nevedia ani optimalizovať. A 2 mesiace do vydania. To je taká pičovina neskutočná. Dámy a pani, vidíte to? Vidíte tú skvadru? Áno, toto je druhá svetová vojna. Tak toto určite vyzeralo. No a čo máme tu? Customizácia. Okrem toho, že som nespomenul úplne neprehľadné konzolové menu, tyhle. Takto mi to môj starý otec nehovoril, ale budiš. Upgrady. Áno, môžete upgradeovať Quick Aim, alebo napríklad Fast Bullets. Prečo nie? Improve Stationary. Oh, fuck. Oh, no. Okej. Áno, dobre, takže môžete si tu upgradeovať vaše zbranie, takže schopnosti. Čo bude dávať kurevskú veľkú nevýhodu, no a tým, ktorí začali len teraz práve hrať, áno. Super, super. Tak, čo tu máme ďalej? Customizácia. Aha. Prosím pekne, čo to je za zbraň, pretože takúto som zbraň ešte nevidel. More weapon, ukážte mi, GVL. Toto nie sú zbrane, ako by mali vyzerať. Čože? Ak si dobre všimnete, zatiaľ to není vidno, lebo s tým nemôžem ani otáčať, lebo to mám zamknuté, nemôžem si to ešte zobrať. Pretože nemôžem si zobrať štandardné výbavy však, ale ak ste dobre videli, tak on mal túto spúšť až tu. Tak toto určite vyzeralo. Poďme sa pozrieť na nejaké tie tanky. Aha. Jasné. Veľmi dobre, Battlefield. Veľmi dobre to robíš. Takže tu máte všetky klasy. Áno, toto je typický zdravotník. Už som sa skoro zľakol, že to bol skoro normálny človek. Čože? Druhá svetová, by the way. Tak toto určite bolo, však dice. Áno, máme tu aj nejaké tie tanky, nemôžeme zabudnúť na tanky, napríklad Churchill. Nebudem nič hovoriť, proste povedzte sami. Ja si myslím, že je na čase skúsiť už aj hru, nie? Multiplayer. Čo tu máme? Tides of War. Grand Opera. Aha. Stop matchmaking. Will stop current. Tak si dáme Tides of War a jasné. Find the game. Nice, tak počkáme, kým budeme v hre. Určite to nebude trvať dlho. Čakám. Matchmaking failed. Prečo? Ja neviem. Spýtajte sa DICE. Let's try it again, comrade! Aj keď samozrejme tu ani Rusovia nie sú, lebo DICE vie urobiť len Britov a Nemcov. Počkaj, čo som to práve povedal? Nie, DICE nevie urobiť ani jednu stranu, pretože ani jedna strana nevyzerá ako Nemci alebo Britovia. Matchmaking failed! Kto by to čakal však, že? Kto by to len čakal? Play game! Conquest. Yes. Finding game. Ah. 10 sekúnd, dobre, ja ešte čakám furt. 15 sekúnd, okej, není problém. 20 sekúnd, okej. 25 sekúnd. 25 je moje obľúbené číslo, prečo nie? 30 sekúnd. 2000 years later. Hádajte čo nakoniec? Po 4 hodinách. Matchmaking failed. Unbelievable. Rotterdam Conquest. Yay. Finding game. Myslím, že toto som už niekde videl. Matchmaking failed, okej. Hra bola sprístupnená od 10.00.
dobe tejto natáčania je presne 11.42. A ešte som si nezahral. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem, Dice. Môžem rovno vypnúť hru a dúfať, že sa to napraví, keď ju reštartujem. Hlavne, aby som si zabudol customizovať moje obľúbené zbrane. Však, ďakujem. Aby som nebol úplná svinia, hej, takže ešte som vám neukázal. Áno, máme tu Elite Forces, čo podáda aj Sublitovia, hej. Okej, okay, dajme tomu, že nie, ale dobre. Ukážeme si ešte aj Axis, takže nacistu. Typicky náckovia, jo? Jo. Absolútne presne. Pán zo Švorka. Tiger! Chudák Tiger. To čo má za kamufláž do tej snežnej mapy, preboha? Dobre, dáme pani. Dáme pani, ja vám niečo prezradím. Ale nikomu to nehovorte. Skúsim zapnúť hru. Ako očakával by som, že by mohla aj ísť, keďže je to hra, že by som si mohol aj zahrať, ale nie som si istý. Skúsime to. By the way, už je skoro 12 hodín a ešte som sa stále nepripojil do žiadnej hry. Matchmaking Imagine my shock. Asi Dice tak veľmi ohováram, že ma nechcú pustiť do hry. Vlastne je to logické, no? Skúsime toto. 2 mesiace release, inakšie by the way, a chceli ste to vypustiť ešte mesiac skorej, takže jo. Toto je určite hra, ktorú sa oplatí predobjednať, deti, určite. Ak by nemáte predobjednanú, tak by som byť vami okamžite išiel poťahať mamku za rukav, daj mi peniaze, ideme predobjednávať. Matchmaking field. Pustite ma do hry! Play. Kurva, čo tu píše za kokotiny neskutočné, tyhle? Ja tomu nerozumiem, preložte mi to niekto z Dice, preložte mi to proste. Matchmaking sta... My sme sa pripojili! My sme sa pripojili a trvalo mi to len 2 hodiny! Yeah! Fuck yeah! 2 hours later. Na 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 na. Tyhle, to čakanie je príliš dlho. 2000 years later. Ty zamysleli ste sa niekedy nad tým, aké pekné to písmeno C? Úplne nádherné. CHU JOVINA A CHUJOVINA. OK, teraz už fakt netuším, čo mám robiť. Ja... Viete čo, ja sa idem zatiaľ nájsť. Keď sa to pripojí, tak sa to môžem pripojiť, lebo ja už neviem. Ja už potom neviem, kurva! Vyzerá to nádejne, dámy a páni, vyzerá to nádejne, že by sme si konečne zahrali v Rotterdame na 20 FPS, môžeme to skúsiť, no uvidíme. Ježiš, tie snímky! Ideme na Ečko, je, yeah. Ty vole, Tak toto je slušný clusterfuck, ako... To je šajze optimalizácia, ty vole. Pozrite sa, ako sa to škube. Ako ono to ide, ale ono sa to škube. Úplne ako Call of Duty. Čo mi to len pripomína? O, ja mám stabilný FPS. Mám stabilný FPS? Že by sme si zahrali, dámy a pani? To je mizéria. Toto je mizéria. Toto je čistá mizéria ukrutná. Á, niekto sa na mňa spavnul. No to je nadhera, tyhle. Niekto mi niečo hodil. No to je tiež nadhera. Čo máme ako druhú zbraň? Oh, okej. Okay. Kapitán! Dečko je tam! A už po nás niekto strieľa. Mali by sme sa rýchlo otoč... Nestihneme sa otočiť, pretože niekto nás odstrelil z mosta. No to je nádhera. Pomoc! Umieram! Okej, radšej to vzdáme. Nie, tu niekto bol.
A ten sa na mne vystal, dobre. Zobereme si zdravotníka. Čo má zdravotník fajné? Zdravotník má Stena. Okej. Okay. Zobereme si Stena a deployneme sa na... Chyba není vo vašich príjimačoch. Proste jednoducho... sa to seklo. Výborne, Dice. Haha, už som tady zás. Na úplne niečom inom. Tak, naposledy, ak si pamätám, asi tak pred pol hodinou, som si chcel zobrať toho Stena, takže to skúsim znovu. Ale tým, že sa deployujem do tanku a ideme sa pozrieť na to, ako to vyzerá v tanku, dámy a páni. Je, to hučí, to hučí. A tu teraz nemám veľkú pravomoc, pretože... absolútne netuším, kde sú, ale ak ma dobre otočíš, kamo, tak možno budem aj strieľať. Niečo tam vidím! Okej, okay. Môže byť. Kapitán, tam niekto je. Môj prvý kill. Au, naľavo, otoč ma a možno ti pomôžem. Alebo nie, pretože... hej, načo? Toto není tímová hra, predsa. To je Battlefield. Au. Ten guľamec sa prehrieva po pár dví... okej, okay, okej. Okay. Dobre vedieť, dobre vedieť. Ale aspoň kapšujem, zbierajú sa mi body, už som vraj 9. Mám len jeden kill. Dobre, je to kus casual. No, je to casual. Čo je to tam? Tyve! Okej, dal som mu hit za 90 HPčok. Tým, že som mu strieľal do hlavy z tanku. Okej, okay, Dice. Okej, okay, už tomu rozumiem. I see the enemy. I see the enemy here. Máme ťažké straty, kapitán. Už som 5. Au. To bolelo. Tyvole. Uhni. Otáčaj to tam, bol naľavo, bol tam, no tak, kamo. Proč to delá ti? Tank! Tank, ty idiot! Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Okej, okay, všetkých som zabil. Všetci zničení. Deaktivovaní. Tam sú. I see them. I see them all. Ej. To nebola pekná. To nebola pekná. Parej stade, parej stade, parej stade, parej stade. Ty neotáčaj sa mi takto. Ďakujem. Oh. Ďakujem. Dajte mi niekoho na zastrelenie. Potrebujem dáku krv. Aké pozitívne, ty vole. Au, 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 au. I see you all. Vidím ťa. Kill the enemy! Ja by som ťa aj vyliečil. Idem ťa vyliečiť. Zodvihnem ťa, kamarát. Ja som medic. Tak. Víte, aký som tímový hráč? Čo to máš za zbraň? Lee Enfield. Pozrieme sa, ako vyzerá Lee Enfield, dámy a pani. Tak to určite nie. Mám opakovačku, takže idem umrieť, pretože s opakovačkou. Kto hráva s opakovačkou? Au, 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 au. Fuck you. Nice. S opakovačkou sa nedá hrať, tu potrebujeme automatické zbranie. Oj, on ma chcel zodvihnúť. Chudák, ale vážim si, vážim si. I see you. Ale mám príliš slabú zbraň na to, aby som ťa zabil. To je pičovina, ty vole. Ja do neho nasolím asi tak 5 nabojov minimálne. Som ho trafil 5, 4, 5, to je jedno. Ale proste nič. Ukáž mi, kde sa môžu spavnúť. Mohli by sme obsadiť Dčko, takže spavnujem sa na Bčku. Seklo sa to. A hádajte, čo sa stane, keď sa to sekne. Hra krešne. A môžem začínať absolútne odznova. Mrdám ťa, Dice!
Konečne doma. Tak dámy a páni, toto bude pre dnešné video všetko. Ak sa vám video páčilo, určite zanechajte like. Samozrejme do komentára môžete napísať, čo máte na srdci, a nezabudnite sa pozrieť do popisu pod videom, kde je odkaz napríklad na facebookovú stránku, kde furt pridávam veľa zaujímavostí a samozrejme sú tam všetky oznamy ohľadom streamom ďalších videí a tak ďalej, takže určite aj tam nezabudnite zanechať like a sledujte Facebook. No a to bude asi pre dnešné video všetko, také moje zhrnutie ku prvným počtom z Battlefieldu sú, boli asi jasné z tohto videa. Pojal som to takou inakšou formou, pretože to ani serióznou formou pojať nešlo. Samozrejme chcem ešte povedať toľko, že určite z tej open bety nemám dobré pocity, ešte sa k tomu možno nakedy vyjadrím, ťažko povedať. Fakt sa mi do toho znovu nechce po týchto skúsenostiach. Takže tak, dámy a páni, takže ešte raz vám ďakujem, no a uvidíme sa pri nejakom ďalšom videu a dovtedy dovidenia.